Tento svet, respektíve táto doba, je dosť ženštela, ako aj sám hovoríš. Ako by sa to dalo vyriešiť podľa teba? Ja som už viackrát navrhoval, že normálne, aby som kamu dal, že, lebo keď máš nízky inzulín, sa tomu hovorí, že máš cukrovku. Na tom má aj názov, že tá choroba, keď telo zle produkuje inzulín, tak má proste svoj názov. Že si to šlukol? Ne. Že tak červene. Do očí vyšiel ten. Keď máš nízky inzulín, keď máš zlú produkciu inzulínu, tak sa to nazýva cukrovka. Že má to svoj názov, je to nejaká diagnóza. A jak sa to rieši je tak, že normálne ti dajú akože injekcie inzulínu, ktoré si dávaš vždycky, keď si dáš cukor, keď meráš si cukor, máš nejaký napojené na sebe pičovinku a proste ťa to pojebe tá cukrovka. Hej. Však cukor je jed pre človeka. Jediný dôvod, prečo vieme cukor akože prijímať, je, že máme ten protijed, čo je inzulín. A v dnešnej dobe priemerný 20-ročný muž má menej testosterónu ako priemerný 70-ročný muž pred 50 rokmi. My všetci trpíme na hrozne nízky testiak. A problém je s nízkym testiakom, že ideálny testiak je, že 30. Keď máš testiak, že 15, čiže polovica z toho kvázi zdravého, tak to sa nepovažuje v dnešnej dobe za nejaký problém. Keby si mal už testiak, že 5 ako muž, tak už ti dajú asi nejaké hormóny, endokrinológ sa volá ten doktor, čo to rieši. Asi ťa dá na nejaký akože TRT, nejaké nastaví, nejakú testosterone replacement therapy, ale až keď máš takže fakt, že veľmi nízky. Hej. Ale keď máš 15, ti nepovie nič. A keby si všetci muži zmerajú testiak, tak málo kto by mal taký že zdravý testiak, že 30. Napríklad, že 20, vy ste máte 20, ktorí by ste mali testiak najvyšší. Ak si zmeráte testiak, tak aj vy, čo si vyzeráte ako normálni chalani, tak pravdepodobne nebudete mať 30. Že 30 má fakt, že málo kto v dnešnej dobe. Čo kedysi bol, že štandard. Už aj pri 40-ročných chlapoch bol 30, že štandard. Dneska má každý nízky testiak. A my to proste neriešime. Viete, prečo to neriešime? Že testiak ťa robí silnejším, odolnejším, menej náchylným, byť otrok, byť poslušný. Testiak ti dáva všetky tie veci, ktoré elity nechcú, aby si mal. Testiak ti dáva tie kvality, ktoré elity nechcú, aby si mal. Takže elitám vyhovuje, že máme všetci nízky testiak. Preto to nezaradili do tých, akože keď máš testiak 15, tak to nie je zaradené do nejakých chorób, ktoré sa majú riešiť. Takže riešenie je, podľa mňa, že všetky zmerajú testiak a tí, kto ho majú nízky, tak si ho budú umelo zväčšovať, teda sípať. Zvyšovať. Proste budú brať testiak. To je plné riešenie, lebo... Ale keď sa robí umelý testosterón, tak potom sa ti ťažko bude robiť nový. Ja viem, ale to, vieš, to máš piči, však to ľudia majú ten problém, že dobre, a čo ak to vysadím, ale prečo by sa vysadzal, však veľa vecí nemôžeš vysadiť, ani vodu nikdy nevysadíš, vieš, že vieš, pitná voda, kámo, získať pitnú vodu je ťažké reálne, vieš, že ty si odkázaný na tomto svete, že ti doručí pitnú vodu. Hej. Ty si odkázaný, že ti doručí tento svet jedlo. Ty si odkázaný, že možno bereš nejaké lieky. Ty si na to všetko odkázaný. Prečo máš problém byť odkázaný ešte na testiak? Vieš, že keby to bolo normálne legalizované, keby testiak sa kupuje v lekárni, aby ste ho chceli kúpiť, tak prečo ti vadí, že si ho musíš raz do mesiaca pichnúť? Vieš, že to mi nepríde ako problém. Ty si bol na testosterónových testoch? Bol som ja berem testiak. Ja si to netajím, ja berem testiak. A odkedy berem testiak, tak môj život je oveľa lepší. Či už po mentálnej stránke, po fyzickej stránke, spánok, regenerácia, zdravie, imunita, psychická odolnosť, únava, všetko je lepšie, lebo proste ja som trpel chorobou, ktorú som nevedel, že mám. A vy ňou pravdepodobne, ak neberete testiak, asi ňou trpíte tiež. Alebo štatisticky prichádzam z toho, že väčšina ľudí ňou trpí. Preto, že ty ani nevieš, že máš problém, až kým si nedáš ten testiak, že aha, že tak toto je, takýto je pocit, keď si zdravý. Vieš, že ja som to prvýkrát pochopil, že aha, že this is how am I supposed to feel. Ja som to dovtedy nevedel, lebo ja som mal nízky testiak, dajme tomu. Ja nemal som ho veľmi nízky, mal som okolo 20, vieš, čo je také, že ešte v pôde na dnešnú dobu, ale stále je to nízke oproti tomu, čo je akože to zdravé. Lenže tým elitám to vyhovuje, že máš testiak nižší. Lebo si viacej, si ľahšie kontrolovateľný. Takže potom niekto nasype, má väčšiu odvahu, silnejší, odolnejší a potom je jak ja.
Že nemá problém o čo povedať, nebojí sa basy, možno nebojí sa smrti, lebo to ti dáva testík, ti dáva odvahu a bojovnosť. Oni to nechcú, aby si toto mal, tieto atribúty, tieto kvality. Oni to nechcú od teba. Lebo keby všetci mali tieto kvality, tak zrazu tých ľudí je ťažké kontrolovať. Preto, keď máš nízky inzulín, tak to nazvali cukrovka, má to svoj terminus technicus, má tu danú liečbu, ideš ku doktorovi, nastaví ti liečbu, do lekárne dajú ti na to lieky a dajú ti ten inzulín, píchaš si ho, všetko vyriešené. Pretože inzulín ťa nerobí menšou ovcou. Ale tesťak ťa robí menšou ovcou. Preto keď máš nízky, tak ti ho nikto nedá oficiálne. Takže ja si myslím, že riešenie na túto dobu, na túto ženštilosť je, že proste zmerať si tesťak a doplniť, ak ti chýba. Ako sa merá tesťak, keď sa mám niečo spýtať? Máš do Medirexu, zaplatíš 5 € a zmerajú ti tesťak. Ešte raz? Ideš do Medirexu alebo do Unilabs, zaplatíš 5 € a zmerajú ti tesťak. Čo si krv? Cez krv, ale cez krv? Okay. Cez krv. A také naturálne, akože že ono, že neviem, vajca jesť, vieš, avokádo, pičoviny, zinok si dávať. Sú aj naturálne spôsoby, ako zvýšiť tesťak, lenže tento svet, vieš, že keby si chcel mať naozaj zdravý tesťak, tak by si kam musel ísť žiť. Niekam, kde není modré svetlo, to ti znižuje tesťak, niekam, kde není porno, niekam, kde není sociálne siete, niekam, kde nie sú teplá voda ti znižuje. Vieš, tam máš toľko vecí, ty by si musel žiť kam ako caveman, aby si mal ten zdravý tesťak. Tak jak starodávne sa žilo. Hej. Takže ty, aby si mal, ty fakt by si musel ešte sa odjebať niekam, žiť do nejakých hôr, niekam úplne jak nejaký fakt, že caveman, alebo nejaký Chata. plus nejaký jak sa to volá, nejaký kočovník, aby si mal akože... Nomád, aby si mal vysoký tesťak. Takže najlepšie je, ak chceš naozaj byť súčasťou tejto doby a normálne robiť normálny biznis a žiť v tejto dobe a ísť do klubu a pustiť si seriál a jesť dobré jedlo a mať teplú vodu. Pri všetkých týchto veciach, ktoré ti tesťak znižujú, aby si zachoval ten správny tesťak, je najlepšie proste si ho doplňať. Vieš, koľko má stojí tesťak na mesiac? Asi 30 €. To tak málo. To je strašne lacné. Rasťak je drahý. Tesťak je strašne lacný. Rasťak je drahý, ale tesťak je strašne lacný. Tesťak je fakt, že lacný. Tesťak stojí kámo. Rasťak? Ja som bral rasťak, hej. Ale rasťak ti dá, že rasťak ti nedáva nejaké výhody do života. Rasťak ti dáva iba výhody to, že lepšie regeneruješ. Ale tesťak ti zlepší celý život. Rasťak je dobrý, keď sa zraníš, vtedy je dobrý rasťak. Ti to zregeneruje tú ránu, si Wolverine, sa rýchlo regeneruješ, ale tie mäkké tkanivá sa veľmi rýchlo obnovujú, keď bereš rasťak, ale nič iné ti to v živote nezmení. Ale tesťak ti zmení celý život, kámo. Tesťak ti zmení tvoj prístup k problémom, tvoju disciplínu, tvoju odvahu, všetko ti tesťak akože zmení. Ak máš nízky tesťak, tak ani nevieš, o čo všetko v živote prichádzaš. Preto moja akože rada pre mladých chalanov je, že zmerajte si tesťak, a keď máte nízky, tak sípte. Neviem. Ja som proti tomu a ja som to akože nikdy nejak... Ale vieš, ja som to aj nezaoberal, takže to je možno tým. Ja som si vždycky myslel, že mám v pohode testosterónové. Ty si myslíš, že máš v pohode, lebo sa porovnávaš s chlapcami okolo teba. Hej. Možno keby si kamo žil v Dagestane, tak by si bol v strese. Tak by sa možno cítil jak piča, vieš, možno by si, že ho máš malý, vieš, ty sa porovnávaš s chlapcami tu v Bratislave, čo majú všetci malý tesťak. Vieš, že ide o to, s kým sa porovnávaš, vieš, že najlepšie je si to zmerať a vedieť, vieš. Zdravie je 30. Ak si to zmeráš a máš 20, tak čo je lepšie? 30 čoho je to nejaké? To je 30, neviem, aké jednotky na liter krvi, neviem, jak to presne je. Kebyže mám 30? Když máš 30, tak si fajn, tak nesyp. Ale keď máš 20, kámo, tak čo by si robil? Keď máš 20. Radšej budeš žiť s tým, že OK, že som o 30% horší, ako by som mohol byť, som o 30% menej disciplinovaný, menej odvážny, menej zdravý, mám menej energie, horšie spím, ako si raz niečo do týždňa pichnúť, vieš, že stojí ti to za to, ten trade-off, za to, že si akože natural? Akože, čo je tá výhoda toho byť natural, keď proste, lebo čo je natural? Lebo natural je mať tesťak 30. Teraz OK, máš ho 20, takže nemáš ten tesťak natural, ak by si mal mať. A čo je viac natural? Mať ho 30 umelo, alebo mať 20 prirodzene. Vieš, to je potom taká trošku dilema, že čo je viac natural? Že je viac natural byť chorý prirodzene, alebo byť zdravý neprirodzene. Dobre, ale záleží, vieš, podľa mňa aj akože o to, aký životný štýl žiješ, vieš, do určitej Možno miery, keby, že si to vieš, že dobre, máš že 20, ale ne, že máš 20, ale by si sa proste snažil nejak to zlepšiť,
Že či už by si menej pozeral do mobilu, prijímal to modré svetlo, aby si viac jedol zdravo, aby si to zvyšil naturálne. Vieš, že nestaneš, nevyguluješ si hneď kačera, vieš, ale... Nepozeráš porno na pičoviny. Neviem, kámo, ja som taký, že keď ťa vylodia v Normandii počas druhej svetovej, si vylodený na tom coaste, na tej pláži. Na tej pláži si vylodený a bežíš dopredu a streľujú po tebe. Streľujú po tebe zo samopalný. Tak čo je najlepšie v tej situácii robiť? Zomrieť pre svoju vlast. Ne, ale čo je najlepšie, aby si prežil robiť? Tak sková sa, no, brácho. Akože, Dobre, ale keď reálne chceš prežiť, ale keď tam ideš, tak ja by som už nešiel prežiť, aby som išiel s tým, že skapeš, brácho. Vieš, čo už no dobre, ale asi by si chcel mať aspoň nejakú zbraň so sebou. No, určite. Hej, Nejakú automatickú, čo nemusíš prebíjať furt, čo môže strieľať. Určite. Je to natural? Takéto zbraň? Tak naturálne sú peste. Išiel by si tam s pestiami? Nechcel by si tam ísť s pestami. Lebo by si vystúpil, brácho, by ťa hneď odjebal. Takže keď ťa doba postaví do situácie, kde tvoj nepriateľ má neprirodzenú zbraň, tak pre teba najlepšie je proti tomu bojovať neprirodzenou zbraňou. To je rozumné. Lebo prirodzenosť už ti v tom bode nestačí. Prirodzenosť ti stačí, keď si niekde v nejakom kmeni africkom a bojujete s inými kmeňom nejakými oštepmi, tak tam ti možno stačí prirodzenosť. Ale keď si kurva vysadený niekde, kde proti tebe strieľajú s automatickými proste samopalmi, ty chceš prežiť, kurva, tak kurva chceš samopal a ideálne aj vestu neprestrelnú a možno nejaké granáty. A to všetko je neprirodzené. Proste ak tvoj protivník používa neprirodzené zbranie, tak ty sa musíš brániť neprirodzenými spôsobmi. A ty si bol daný do sveta, a ty si to nevybral. Ty si bol daný do sveta, kde je strašne veľa neprirodzeností. Už len to, aké ťažké je preraziť v tomto svete. Všetky tieto veci, ktoré skúšate, aby ste vôbec vedeli kompitovať s tou konkurenciou. Potrebuješ mať cash, potrebuješ mať školu, potrebuješ mať na Instagrame nejaký hype. A fakt, to je tak strašne komplexný, neprirodzený svet, že možno naša prirodzenosť proste nestačí v tom svete. Neprirodzenom. To je, ako keby ťa dám na Mars a ty budeš trvať na tom, že ty nechceš dýchaciu masku, lebo ty chceš byť prirodzený. No kurva, tam skapeš za sekundu. Aký to má do piči zmysel tá prirodzenosť? Vieš, ty si bol daný niekam do sveta, do spoločnosti, do prostredia extrémne neprirodzeného. Ale strašne trváš na tom, že chceš bojovať prirodzene. Ale čo ak tvoja prirodzenosť nestačí? Ako ty vieš, že na toto všetky tieto nástrahy tohto sveta, sociálne siete, junk food, všetky tieto pičoviny, túto modré svetlo, kamery, svetla, všetky tieto veci, prečo si tak strašne istý, že tvoja prirodzenosť stačí, aby to ustála? A kde je tá hranica, že by si už povedal, že OK, treba sa brániť neprirodzenými spôsobmi? Lebo súhlasíš, že keby si bol daný na Mars, tak by si asi veľmi chcel tú masku neprirodzenú. A veľmi by si chcel všetky tie veci, čo ťa udržia pri živote na Marse. Asi by si to chcel. Máš pravdu. Takže ako vieš, že už nejsi na Marse? Ako vieš, že tu, kde žiješ, ešte vieš zvládnuť prirodzene? Odkiaľ to vieš? Odkiaľ vieš, že už nie sme za tou hranicou, že ešte to vieme, že či vôbec nám príroda dala tools, hlavne mentálne, na to, aby sme zvládli ťažobu tohto sveta neprirodzeného. No nemáš. Nemáš jak vedieť. Preto si myslím, že ak si vylodený v Normandii, tak najlepšie, čo môžeš robiť, je zohnať si čo najlepšiu automatickú zbraň. A ak si vylodený v 21. storočí, tak najlepšie, čo môžeš robiť, aby si tu prežil, je používať zbrane, ktoré ponúka 21. storočie. To jest lieky, to jest chémia, to jest možno vakcína, to je proste všetky tie veci, bez ktorých tu kurva skapeš. Lebo proste naše tela neboli nadizajnované na toto, čo tu žijeme. Tvoje telo bolo nadizajnované, aby si prežil kokot niekde v lese. Ale toto nie je les, no more. Máme oveľa horších nepriateľov a komplexnejšie nástrahy. A tým pádom potrebuješ komplexnejšiu obranu. Keby žijeme na Sri Lanke a
sa tam štveráme po palmách a zberáme kokosy, tak asi by ti netrvalo nič z týchto vecí. To je pravda. Ale tuto v tom svete potrebuješ právnika, potrebuješ Peniaze. kémiu, potrebuješ love, digitálne love, potrebuješ kurva, potrebuješ tie decentralizované networks, aby ťa nechytili, potrebuješ kurva, ja neviem čo ty kokot, všetko, potrebuješ tieto pičoviny, aby si prerazil, aby si vôbec bol niekto. To sú tak strašne neprirodzené podmienky, že proste potrebuješ neprirodzené spôsoby boja, aby si vedel vôbec kompitovať s tou vieš, asi chceš byť na vrchole toho mužského rebríčka. Asi chceš byť proste, vieš, keby si teraz bol v olympijských hrách, kde všetci sypú, tak aký má kurva zmysel, že sa biješ do že ty si natural, že budeš furt posledný? Chceš asi kompitovať, tak prečo nechceš kompitovať, keď super používa rôzne neprirodzené enhancement tools, tak prečo ty sa im brániš? Mne to príde pičovina. Mne to príde proste, že kurva, žijeme vo svete, ktorý po nás si vyžaduje, aby sme, ak chceš byť suverénna competition, tak proste treba používať tie isté tools, čo používa tá tvoja competition. Tak to máš aj bodybuildingu, nemôžeš ísť. Keď si naturálny, tak si piči. Nikdy nevyhráš nič. Kamo, všetci tipsy, ktorých ty uznávaš, ti garantujem, všetci sypú. Všetci. Či to sú biznismeni, či to je Elon Musk, či to je Donald Trump. Ty si myslíš, že 80-ročný gáčo vie 16 hodín denne pracovať a byť prezident? Brásko, oni sú na takých veciach, čo ti nesnívalo. To ti garantujem. Ale keď už máš lové brácho, máš iné, vieš, iné lejky. Máš, ale ty nechceš ani mať šancu s nimi kompitovať. Ty nechceš, teba vôbec nezaujíma akože tento realm, teba vôbec nezaujíma, ty ako náhle odporuješ všetkým neprirodzeným spôsobom competition, tak aj odporuješ tým najväčším priečkám vo svete. Ak chceš byť najlepší v tom, čo robíš, ak chceš byť ako Joe Rogan, tak musíš robiť veci, ako robí Joe Rogan. A Joe Rogan sype, bráško, bomby. Pretože proste kurva máš 50-60 rokov a proste je namakaný, vie makať, vie proste byť produktívny, kamo, to iní chlapi, čo proste nemajú už také tie veci, čo má on, to nevedia. Pretože kurva, on si pomáha tými vymoženosťami tejto doby. A ty, keď si s nimi pomáhať nebudeš, tak s ním v živote nemôžeš viesť competition. V živote sa mu nebudeš rovnať, lebo proste sa môžeš potom rovnať nejakému cavemanovi niekde v piči. Ale ako si aj kofeín, vieš? Keď sa na tým znamená, že dnešná doba bere kofeín, že v kuse, že to už je bežná vec úplne, že to je, keby sa rozhodol to nebrať, vieš? Ale... No, akože kofeín je taký, že akože jasné, tak všetko, kámo, všetko. Proste ak chceš byť v tých prvých priečkách na Tour de France, tak musíš mať dietu, musíš mať hento, tamto, regeneráciu, všetko. A keď sa rozhodneš dobrovoľne vynechať niečo z toho, tak si piči, nemá šancu, lebo tam už ide o detaily, tam už ide o najväčšie detaily. Vieš, že teraz ťa pošlem do kryokomory. Že poď, že to, a vieš, ty povieš, ne, to je neprirodzené. Lebo vo voľnej prírode nikde není minus 140, takže to je neprirodzené. No, to máš dobré pointy. Vieš, nepoviem, že potom... Čo je tá prirodzenosť vlastne? Že kde je tá prirodzenosť? Toto je prirodzené, že si dáš kreatín, to je prirodzené, vieš? Není. Že si dáš proteín, je prirodzené? Ne, prečo si kurva nedáš 2 kurence za deň a dáš si radšej protein powder, vieš? Že proste... Som není lové. Hlavne je to kurva ťažké zjesť 2 kurence za deň. To je tiež, vieš. Radšej vypijem 2 protein shakes. No, jasné. Proste... Bráško, tí všetci cavemeni, ktorí akože mali prirodzene ten testiak 30, bez toho, aby sypali, tak oni mali oveľa ľahšie životy ako ty. Oni nemuseli dealovať s tým, že ak zaplatia nájom. No. Oni nemuseli dealovať s tým, že jak tí kokot na Instagrame si udržia dosah. Oni nemuseli dealovať s tým, že jak tí kokot sa vysporiadajú proste s týmito všetkými nástrahami tohto sveta. Oni nemuseli dealovať s tým, že jak nebudú chlastať, lebo nemajú ani tú možnosť. Ale ty s tým všetkým dealovať musíš. Ty máš oveľa ťažšiu tú cestu. Vieš, pre teba je oveľa ťažšie byť tam, kde sú oni. Na tom istom testiachu, kde sú oni, lebo oni robili len tie prirodzené veci. Ale ty musíš dealovať s týmto svetom a do toho všetkého ešte robíš všetky tieto prirodzené veci. Ale to sa nedá, kurva. Jak chceš to piči platiť dane a platiť nájom a keep-upovať s competition tohto sveta a do toho ešte byť 6 hodín denne v prírode. To sa kurva nedá.